Je tu ďalší z série Rondokov quiz, mám plný počet životov, 13 nápoved, žiadne platné ovplyvnenie. Mám obmedzený čas, môžem to natáčať maximálne 19 minút. Skúsime to ešte raz, takto. Počet obyvateľov Českej republiky je zrovnateľný s počtom obyvateľov ktorej krajiny? Francúzsko, Island, Írsko. Dáme vymeniť úlohu. Ktorý štát zemepisne nepatrí medzi ostatné? Bahamy, Sveta Lucia, Maršalové ostrovy, Dominika, Jamajka. Haiti. Ktorý je úplne na inom mieste? Maršalové ostrovy, že by dáme nápovedu. Trojka, Maršalové ostrovy. Ktoré číslo bude na miesto otáznika? Na toto som stále neprišiel. Ako sa to tu počíta? Využijem na konci nápovedu, ale skúsim to znovu. V krúžku trojka, šeska. No prečo? S čím to súvisí, s ktorými číslami? 3x2 je 6, to by si povedal, že tak je, ale 3x4 nie. 6, 4, 9, 3. Čo to môže byť? Určite má nejaký význam aj to farebné rozlíšenie, len aký. Šesť, štyri a tu je jednotka. Dvojka. Čo by to mohlo byť? Všetko sú pomerne malé čísla. Jedna, dva sú tri a tri je šesť. Tieto 3 na 6, na 4, čo? Netuším. Chýba tam dvojka vraj. To bude určite tak. Kto pri svojej práci operuje s tzv. Kniplom pilot? Ktoré číslo chýba? Tu sa to dá, to je, tie čísla sa jednoducho vynásobia, myslím, 16, áno. 2 krát 3 je 6 a chýba 5, to bude 30. Hlavné mesto Brazílie, Brazília. V ktorom štáte Južnej Ameriky sa hovorí po portugalsky, v Brazílii. Máme jednu dobrú nápovedu. V rokoch 1780-1790 vládol syn Márie Terezie Jozef II. Koľko promile tvorí 1%? 10. Koľko rokov mal Roger Federer, keď hral svoj prvý turnaj ATP? Dáme nápovedu. 19 rokov mal. V ktorom meste sa narodil futbalista Pavel Nedved? Vymeníme otázku. Ktoré číslo bude na miesto otáznika? Ako dostanem jednotku z týchto čísel? 5 krát 8 je 40, 10 krát 4 je 40 a videli to, 16, 8 krát 7 je 56, deleno 28 je 2, 14 krát 3 je 42, deleno 6 je 7.
kde leží prírodná krása Grand Canyon v USA, čo nenájdeme na vlajke USA. Bodky. Hlavná hrdinka románu Juh proti severu autorky Margaret Mitchellovej sa volá Scarlett. Aliaška Patrick USA, to napísal biografiu Hold Katalánsku. Netuším, ako sa nazývajú vetri pravidelné vanúce smerom k rovníku. Mistrali alebo Passaty. Dáme nápovedu. Passaty. Smerom k rovníku sú Passaty. Medzi diela Božej Nemcove nepatrí. Staré povesti české. To tuším malý rasek. Mesto Konštantinopol sa dnes volá Istanbul. Ktoré číslo má balónik, ktorý uletel chobotnici? 1, 2, 3, 4, 5, 6, čiže 52. Takto klesá. Ktorý z uvedených ľudských orgánov nie je párový. Oko sú dve, obličky sú dve, pečenie iba jedna. Ešte mám maximálne 12 minút. Ktoré jazero skoro vyschlo. Aralské, myslím. Roztočíme si rondogo a získam nejaké rondony. Jasné. Aký chemický vzorec má chlorid sodný? NaCl. Syn matkyného brata je váš bratranec. Ktorý znak chýba? Štvorec, trojuholník, obložník. Má 4 strany, nie? V ktorom roku skončila prvá svetová vojna? 1918. Koľko dní má apríl? Január, február, marec, apríl. Január, február, marec, apríl. 30. Spočítajte trojuholníky. No, toto vždycky mám väčšinou. Jeden veľký. A potom dva takéto. 1 plus 2 sú 3, 4, 5, 6, 7. 7 som ich napočítal. Veľký plus 2 je 3, plus 2 je 5, plus 2 je 7. Nejaký iný tu nevidím, takže dám 7. To mám často zle 9. Kde môže byť ďalšie 2? 1 na polovičku 2, 3. 4, 5, 6, 7. Jaj, ešte takto sa nepočítala. Tento 8 a 9. Je to tak. Prvý stratený život. Ktorý obraz zapadá do logické rady? Keď to dám dokopy, keby som odčítal to, čo je rovnaké, tak mi vznikne ten trojuholník, ale je takto otočený. A hen tam je ako keby osovo súmerne zobrazený. Toto keď dám dokopy, zostane mi táto čiara a táto. Toto dokopy, jedna čiara zmizne, zostane mi táto čiara, zostane také enko, zostane toto, zostane takto enko. Len teraz ako sa to enko otočí? No, že to stáva 2, 3, 4 na výber. A dám dvojku. Nie, mala to byť štvorka. Mal som trocha viacej porozmýšľať o zlenivosti.
Najväčší mrakodrap sveta, Spojené arabské emiráty. Islamský chrám je mešita. Kvetne je tvorený nôžkou. Ešte 9 minút, 3 životy. Čo je to kšaft? Keby to bol kšeft, tak obchod, ale sa mi zdá, že je to závet. Akým písmenom je meď označovaná? Kuprum. Fosília je skamenila. Skamenelina. Ako sa volá cesta lemovaná stromami? Alej. Ideme ďalej, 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 ďalej. Samostatný československý štát vznikol 28. októbra. Okupácii Československa došlo v roku 68. Opäť roztáčanie, opäť získam nejakú blbosť, jasne. Spúšťame úlohu, 8 minút. Ktoré číslo patrí na miesto otáznika? No. 18, 9, 15. Všetko sú to násobky 3, 3, 3x3, 3x5, 3x6, 6, 5. Tak pasalo by im tam 12. To je násobok trojky. Skúsim to. Áno. Petanky hra pochádzajúca z Francúzska. Zvláštnosťou Norska sú fjordy. Koľko je medzi obrázkami rozdielov? Sa mi to príliš nechce počítať, ale idem na to. Takže tento vrch vyzerá byť rovnaký. Aj to vyzerá byť voda. Tie bublinky všetky vyzerá, že sú rovnaké. Hrad, zástavka, jedna vec. Vchod na spodu, druhá vec. Inak to vyzerá byť rovnaké. Zatiaľ máme tam dve veci, chýbajú oči. Tretia vec. Dobre, tretia vec. Úsmev rovnaký, traky rovnaké, farba rovnaká, palička rovnaká, tieto panky sú trochu iné, štvrtá vec, oči, vlasy, že by iba 4. Skúsime, áno, 6 minút. Alebo 3 životy. Uvidíme, čo bude skôr. Dcera matkinej sestry je vaša sestrnica. Ako sa nazýva forma náboženstva, sa uznáva iba jediný boh. Monoteizmus. Japonsko. Aký tam je ostrov? Tajvan. To patrí Číne. Do ktorej sústavy patrí ľudské srdce? Cievna, žeby alebo nervová? Dáme 50 na 50. Cievna, svalová. Dáme cievna. Ktoré z zelených ovocí má najvyššiu kalorickú hodnotu? Dáme napovedu. Avokádo. A najväčšiu kalorickú hodnotu. 5 minút alebo 3 životy. Čo bude skôr? Ktorá z veľačín nepatrí do sústavy SI? Patrí tam všetko ako základná sústava. Tlak, dĺžka, čas, hmotnosť. Odkiaľ sa do Európy v minulosti dovážali mačky? Z Egypta, že by... Ktorá ryba sa používala ako vzorový organizmus pre výskum regenerácie? Dáme nápovedu. Dánio. To som nikdy nepočul. Základným zákonom Slovenskej republiky je ústava. Dánio. 4 minúty alebo 3 životy. Hlavné mesto Rumunska je Bukurešť. Maliar Claude Monet
pochádza z Francúzska. Koľko mincie treba presunúť? Tieto tam necháme, tieto iba jedno. Dobre, budeme mať ľahké úlohy. 4 minúty. Zoológia sa zaoberá živočíchmi. Microsoft založil Bill Gates. Prvé mesto je spojené s Leonardom da Vinci, Florencia. Už nemám žiadne ovplyvnenie. Ako sa volá početná rodina vo filme Malečku? Podajte mi per hujerovci. Koľko mililitrov je v jednom litri? 1000. Ako sa inak hovorí období osvietenstva, vek rozumu? Najslavnejší tenisový turnaj na tráve je Wimbledon. 3 minúty. Prvým rímskym cisárom bol Augustus. Ktoré zviera sa živí bambusom? Koala alebo panda? To si vždycky mýlim. Panda, koala. Dáme napovedu. No, panda, koala. Dám panda, že na bambus. Ako bude pokračovať tento riadok? Dve zápalky, tri zápalky, štyri zápalky, 5 zápaliek. 1, 2, 3, 4, 5 je tu. 1, 2, 3, 4. Tvojke ryze, aby 5 zápaliek. 1, 2, 3, 4, 5. Ktoré si to auto nevyrába v Nemecku? Že by Saab. Najdlhšia rieka na svete je Amazonka. 2 minúty. Alebo 3 životy. To už skôr myslím, že tie 2 minúty. Česká moderátorka uvádzala program s politikmi Netančím Bubilková. Maratón sa beží na 42 km. S čím je susedie Ukrajina s Rakúskom? Minúta. Koľko trojuholníkov je na obrázku? No moje obľúbené. Jeden tento veľký. A v tom sú druhý. A skôr je takýto väčší. A v tom veľkom sú dva veľké ešte. To je 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Tak to ich je 10. Tak sa musí byť aj tu už dokopy 20. Potom ešte takto. 21. 21 a tam. Čo pribúdne? 21. Mne to vychádza celkom málo tých trojuholníkov. Tak čo, už nemám čas, dám nápovedu. 28 ich tam je až. Pretože koľko rybičiek je akváriu? Spočítam to. Vymeniť otázku, nie. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 som napočítal. Bude ich viacej. 17, 1 mi ušla. 2 životy. 2 otázky. Náboženstvo. Jeden boh, monoteizmus, to sme mali. Nokia, Fínsko. A musím ukončiť tento rondogov quiz.